Ahojte pri ďalšom videu na našej turčianskej záhradke. Dneska som si prišiel trošku prejsť Šutovské jazero alebo Kráľovianske jazero, už ako to poznáte vy. A výborná lokalita predovšetkým v lete, pretože sa tu dá kúpať, aj keď už hneď v úvode tu máte upozornenie, že je to celé len na vlastné riziko, je tam dokonca aj zákaz kúpania, ale sami dobre všetci vieme, ako to tu v lete vyzerá. A chcel by som si to nejako prejsť taký okruh a ak sa podarí možno aj niekde vyššie sa dostať, tak poďme si to ukázať. Už v úvode, keď prídete, tak hneď ako vedľa tej pláži, tu je už pár takých budov, ale to najlepšie už majú samozrejme za sebou. Je tu urobené aj vlastne nejaké posedenie okolo toho Šutovského jazera a už vlastne sme hneď pri ňom, dá sa povedať, že od parkoviska je to kúsok. A vraví sa, že je tu taká krásna tyrkysová voda. Mnohí to pripomínajú k nejakým tým Plitvickým jazerám v Chorvátsku a nie sú úplne asi tak ďaleko, len toto bolo vytvorené činnosťou človeka a tam to spravila príroda. Pamätám si, že keď sme tu boli mladší, tak sme tu chodili tak častejšie a veľa partí tu skákalo z týchto skál a určite to funguje asi ešte aj doteraz. A keď si tak človek uvedomí, keď je už teraz taký trošku starší, že vlastne čo všetko sa môže pri tom stať, pri tom zoskoku do vody, že nemyslí ten skok nejako ustať a dá sa povedať, že môžete rýchlo prísť k úrazu, ktorý môže mať na váš život aj fatálne následky. Ale vidíte, ona je to pomerne aj veľká výška odtiaľto. No ale skáče sa s rozbehom a dole nikoho nedáva, tam skôr upozorňujem, že dávajte si na seba pozor. A vlastne prechádzame okolo toho vykopaného lomu a ideme smerom na opačnú stranu. Si tu všimol kúsok aj taký bunker a vedie ku nemu nejaká cestička, tak chcem sa aj tam pozrieť. To som ani nevedel, že tu je niečo také, ale asi to skúsim obísť naspäť, sa vrátim kúsok a prejdem vlastne k nemu z tej vrchnej časti. Potom sa vrátime zase späť ku vode. Prišiel som až k tomu, to zarastené. Prišiel som až k tomu, je to zarastené. Ako vidíte, už je to tam aj celé zavalené. Napíšte mi, kto viete, na čo to kedysi slúžilo a či to vôbec malo nejaký význam. A keď už som tu hore, tak som si povedal, že sa prejdem asi aj ku... Počkajte chvíľočku. A že keď už som tu hore, tak sa prejdem aj ku druhému jazeru, ktoré je vyššie. Ukážeme si aj to. Takže pokračujeme po tejto ceste a následne sa potom vrátim späť ku tomu väčšiemu, nižšie položenému z jazier. Tam to ma bude asi veľa ľudí aj dosť kritizovať, že som to nazval Šutovské jazero. Oficiálne na mapách je asi Kráľovanské a to je z toho dôvodu, že tento kúsok čas, ja by som to ešte nazval Turca,
Lišutovo už patrí pod Oravu oficiálne, pod Kráľovany čas rieka a už si nespomínam, že v ktorom roku alebo v ktorom storočí, ale kráľ Žigmund to daroval vlastne pod Oravskú stolicu. No a každopádne to boli asi v tej dobe len hory, lebo ak má nejaké správne informácie, tak ťažiť sa tu začalo nejako 1950 a dneska sa už neťaží, bolo to, neviem, asi po pár rokoch to asi zatopilo, vytopilo. No a boli zase nejaké pokusy spojazniť tú ťažbu a myslím, že skončila 2016, ak sa pamätám dobre, sa tu neťaží vôbec. A prišli sme tu hore až takto. Si môžete pozrieť, do akej výšky sa vlastne ten vápenec, ak to vidím správne, sa ťažil. Takže riadne kopy. A tu je také menšie jazierko. O tom asi sa moc nehovorí, tam sa asi nikto nechodí kúpať, aj keď nejaká tá mini plážička tu je a môžeme si tam ísť pozrieť dole. Takéto menšie jazierko a tu asi ľudia nechodia, lebo tu asi ľudia moc nechodia. Tu vidíme aj po kraji je taká tá voda dosť špinavšia, hlavne aj tu vo vode vidno kúsok pneumatiku, tam ďalšia pneumatika, nejaké káble, takže dosť neporiadok. Ale kde sa až ťazilo do kopca, to je strašne vysoko. Takže ak mám správne údaje, tak vlastne tá voda, vlastne, čo sa tu dostala do tých lomov, tak všetko je to spodná voda vytlačená, takže nemalo by to mať žiadny potok, prítok, takže tak. Trošku ma mrzí, ak vám budem takto rečniť, potom si zabudol mikrofóny, takže tak. Dosť tu pofúkuje dneska, takže dúfam, že ma budete počuť. Na mnohých miestach okolo toho jazera máte porobené aj ohniska, že dá sa tu aj poopekať, pogrilovať. No a nám poriadne pritúhlo, cítim ruky a vlastne v celej kotline bol doteraz mlha padnutá a ako som prišiel tu na Košutovskému, tak slniečko sa mi ukázalo. Paráda, no a teraz sa pokúsim niekde zísť späť ku Šutovskému jazeru. Pomaličky sa blížime vlastne a pomaličky prechádzame, už sme zase pri vode, takže dostávame sa na tú časť, kde je vlastne nuda pláž. To je jeden z dôvodov, prečo som tu neprišiel točiť v lete, aby sme tu tých ľudí nejako nerušili. A došiel som takto už, keď máme vonku mráz, ešte som sa obával, či tu nebude niekto otužovať, ale vyzerá to tu, že tu není živé dneska ráno. A majú to tu vychytané. Pozrite sa sami. Aj značku niekde tam na kamere, že bez plavok sem neles, takže porušujem pravidlá dneska. Ale ja
nie som moc na studenú vodu. Takže pekne oblečení si to prejdeme. No majú to tu vychytané, pozrite sa aj na toto. Takéto krásne schodíky do vody. A neviem, vypadá, že tam je skoro hneď aj hlboká, ako vlastne v celom Šutovskom jazere, že po neviem, 1-2 metri máte už hlbokú vodu. Takže majú to tu takto krásne spevnené. To sa mi veľmi páči. Tam bola slepá ulička na konci, takže trošku sa musíme vrátiť. Prejdeme kúsok vyššie. A tu nejaký chodníček. A vlastne takto máte krásny pohľad z hora na tú pláž pre nudistov. A tu inak pekne aj tú značku. Tu ešte kopec miesta. Tu majú ešte kopec miesta ďalšieho. Je dobré, že má nejaký ten rôčik za sebou to kreslo. A vidím, chodník ešte pokračuje ďalej, takže ideme pokračovať prejsť si. A tu už to ten lom vyťažený zarastá tými nejakými náletovými drevinami asi. Takže ono si to príroda zoberie asi časom naspäť. No a skutočne parádička, takáto prechádzka zimná. A kúkam, že tu ani nie som sám, že niekto sa tiež prechádza na druhej strane. Takže pokračujeme týmto smerom. Ja som myslel, keď som si kedysi o tom Šutovskom jazere čítal, že to je len spodná voda, že nemá žiadne prítoky, ale asi som sa mýlil. Takže malý potôčik tu nejaký tečie, asi nebude sám, bude ich tu viac. A vidíte, ako nám to už aj krásne zamrzá. A teraz keď som vlastne pozeral aj na mapke, na mapách CZ, lebo je tu strašne veľa chodníkov a oni to majú vymakané, tam si môžete pozrieť, ktorý je nejaký ten hlavnejší vyčiarkovaný. Tak tých prameňov alebo nejakých studničiek som tu našiel o mnoho viac, takže toho som celkom prekvapený. No ale vlastne musím povedať, že na tejto druhej strane ja som prvýkrát v živote, takže to ani vôbec nepoznám. Takže ideme len tak, dá sa povedať, že ozaj, čo mapa povie, a naslepo nejakými chodníčkami a hádam nás to niekde vypluje. Krásny lesík.
cesta zo skaliek. Dole sem tam nejaké miesto, kde sa dá ísť ku vode. Uvidíme, kam to vedie. Prichádzame pomaly už na tú druhú stranu zase. Pod tú skálu sa blížime, hlavnú, ako keby by som to nazval. Trošku škoda, že si sem tam všímam, je taký neporiadok, niekto asi necháva, je to veľká škoda. A škoda, som si nezobral vrece, som to kus aj vyzbieral, ale keď som tu takto na prázdno, tak necháme to na iných. No a ideme už do tieňa. Musím povedať, že tá jeseň bola tu u nás skutočne krásna. Si ani nepamätám, že by tak dávno bolo tak pekne a tak strašne veľa slnečných dní. Strašne málo pršalo. No a sme si to skutočne užili. Dúfam, že aj vy. Bo to bolo farebné, teraz už je to veľmi inverzné, takže je to ešte krajšie, že dole je vlastne hmla a hore máte krásne slnečné počasie. Včera, keď sme boli na kopci, tak dole ukazovalo -3, hore 4, ale pocitovo to bolo tak 15-16 stupňov. My sa všetci slnili na holiach a prišli sme na ďalšie miesta, opäť strašne veľa ohnízk. Aj po ceste vlastne už boli zo dve, som ich neukázal, lebo som rečnil. A ideme ako keby po tú hlavnú horu. A to je tiež veľmi zaujímavý pohľad, keď si všimnete, jak tam rastú tie stromy na tých zlomoch. Veľmi pekné. Čo som si všimol, tak je tu strašne veľa bries, asi sú to. A my keď sme chodievali, ešte keď sme boli mladší, tak sme presne chodili na túto časť. A neviem prečo, že nechodili sme na tú hlavnú pláž, ale väčšinou sme sa snažili niekde tu nájsť miesto a tu sme sa chodili kúpať. Ale vrajem, ja som na Šutove nebol strašne dlho. Ešte keď sme chodili možno na strednej partie. Takže tak to vidíme zase celé ako na dlani. Môžete si pozrieť krásne Šutovské jazero, alebo ak preferujete, tak Kráľovianske. No a ja by som sa chcel ešte nejakým zázrakom pozrieť hore. Videl som, že by tu mohli byť nejaké chodníčky, čo ma tam záväzu, tak verím, že sa podarí nájsť nejaký a ukážeme si ho vlastne aj z vrchu. A skutočne dneska krása, ako sa vyčasilo z tých miel. A možno ak tu máme nejakých pamätníkov a pozeráte video až semak, tak mi skúste napísať nejaké podrobnosti o tomto lome. Či viete nejaké roky, že kedy sa ťažilo, kedy sa prestalo ťažiť a podobne. Celkom by ma to zaujímalo, lebo ja som sa snažil dohľadať nejaké veci, ale na internete to nie je skoro nič. Väčšinou sú len také základné informácie, že sa tu chodia ľudia kúpať, ale o tej nejakej histórii tohto miesta som veľa nenašiel. A bolo by to možno zaujímavé aj zmapovať, že ako to tu vlastne fungovalo. Toho vápenca tu museli vyťažiť obrovské množstvo, si myslím, keď sa pozerám dookola. Či už to nebolo možno ziskové
preto sa prestalo s ťažbou. Či ich odrádzalo to, že to bola tá voda, ale keď vidím, že to ťažili aj z hora a z kadekiaľ, to asi problém nebol. A tak by ma to zaujímalo, možno tu máme niekoho zo Šutova, kto by nám vedel napísať do komentáru. Určite si viacerí prečítajú a budú radi, že trošku histórie tohto teraz už krásneho turistického miesta. A my to máme aj okorenené. Vidíte, krásne už tie vrchy mrznú. A dá sa pozrieť vlastne aj na hromové výhľad odtiaľto. Je to pekne schovaté medzi tými kopcami Malej Fatry Krivanskej. A keď som pozeral mapu, ešte taká zaujímavosť, a možno poviem, a tým, že to patrí vlastne pod Oravu, tak ja som si ani neuvedomil, že vlastne aj celý ten meander patrí už pod Oravu, ale ešte vlastne aj časť Veľkej Fatry, dá sa povedať, že kopa, ten vlastne hraničný vrch vlastne Veľkej Fatry, tak tá časť ako keby ku váhu, tak tá je oravská. Takže keď som pozeral mapu, tak celkom som bol z toho prekvapený, som si myslel, že vlastne to je všetko ešte Turiec. O jazere som vedel, že už nepatrí oficiálne do Turca, ale my si ho tak trošku privlastňujeme stále však. Tak aby ste mi verili, že skutočne nám ešte pritúhlo, tak tu na to máte aj potvrdené, pozrite sa na tie krásne listy. Ďalšia taká zaujímavosť, dneska dával akurát niekto ráno do našej skupiny, že v Martine padal prvý sneh, ale nebolo to spôsobené nejakou prírodou, ale práve tá inverzia a tie páry z toho komína teplárenského by to mali spôsobiť. Takže aj takéto zaujímavosti sa dozviete na našej družiansko-záhradskej skupine. Prešiel som po tej hlavnej pláže. Teraz dá sa povedať ako keby ku tomu motorestu a som objavil takýto krásny chodníček. Zistíme, kde nám vedie. Pod nami už počuť cestu, takže je to teraz dneska moja chyba, že som si zabudol mikrofóny a dúfam, že z toho videa budete niečo mať a bude ma počuť. Odtiaľto je krásny pohľad na celé jazero a je tu vyššie sa nachádzajú rôzne miesta na opekanie, takže ľudia chodia aj tu asi hore. Som myslel, že sa zdržujú iba okolo vody. No a snažím sa obchádzať vlastne to, čo bolo vyťažené a ako tak obísť horu. Neviem, vkiaľ ma to zavedie ten chodník, čo je tu urobený.
Konečne dneska je nejaké prevýšenie. Konečne dneska je nejaké prevýšenie. A je tam chodník, pekne ho vidno, asi až na vrch, takže verím, že sa podarí aj nejaké pekné zábery aj z hora. Prichádzame k takej prvej vyhliadke. Som sa aj zadýchal. Tak. Není to pre tých, čo nemajú radi výšky, ako som ja. Musím ísť pol metra ďalej od svahu. To Veronika sa vždy zo mňa smeje, že výšky to není teda nič pre mňa. Pozrite sa na ten výhľad dole. A to je krása. Ja som zvedavý, či sa dá ešte som videl, že sa dá ísť aj vyššie. Tak skúsime ešte tam sa kúsok vrátiť zase, ale ešte tunak je to trošku prechodené. To je paráda, krásne dneska. No a za mnou môžete vidieť aj ten zlom vlastne, pokiaľ bola hmla v kotline. A škoda, že sú tu tie stĺpy, to by bolo normálne krásna scéna, ako sa tá hmla prevaľuje ponad cestu, kadiaľ chodia auta. To chodia, ako môžete vidieť, aj sa tu čosi popíja na takýchto krásnych miestach. To je že wow. Netrvalo to zase až tak strašne dlho a
Vidíte vlastne až na vrchol toho kopca. Tunak máte už krásne výhľady, predovšetkým teda na ten chleb a hromové. Potom ďalší výhľad máte na opačnú stranu na šíp, na kopu. Pozeral som, či niekde neuvidím aj ten kríž, čo je hore za ňou, ale nevidel som. Sokol máte pred sebou, vlastne ten meander a také pekné miesto. A paradoxne tento kopec má v Malej Fatre veľmi zaujímavý názov, pretože sa volá Malá Fatra. Sice je vzrastom maličký, ale menom skutočne zaujímavý a som si všimol, že tu hore vedú vlastne až 3 cesty, z každej strany sa tu dá ísť, takže asi na vás, ktorú si vyberete. A tie výhľady odtiaľto sú skutočne za odmenu, predovšetkým na to jazero. A tu naokolo mňa to krásne to tu zamrzlo v noci. A tie stromy, to je úžas pozerať a sledovať. Takže takáto krátka prechádzka, dá sa povedať, okolo Šutovského jazera a toľko pekných vecí tu si môžete všimnúť. No a napíšte mi určite, ak poznáte trošku z tej histórie, veľmi ma to zaujíma a ja sa budem tešiť. To už asi bude koniec videa, pretože už je tak dosť dlhé a verím, že ste možno sa zase niečo dozvedeli, niečo nové našli v Turcii. Ak budete mať možnosť, choďte tu pozrieť, je to taká pekná prechádzka okolo toho jazera, dá sa spraviť, takže dávajte si na seba pozor. A vlastne nebezpečenstvo asi, ak sa vraví, ako je tam napísané dole, a zákaz kúpania, pritom vieme, koľko tam chodí ľudí. Takže tešilo ma a vidíme sa opäť pri ďalšom videu.